Bola som obeťou zločinu. Veľmi som rozmýšľala, či sa považujem za obeť. A usúdila som, že sa za ňu rozhodne nechcem. Myslím, že ja som bola tá, ktorá sa odťahovala. Mal väčšie brucho prvá. Nebol to žiadny fešák. Keď ste ešte dieťa, je pomerne jednoduché. Aký exot, do ktorého sme sa chceli vôbec dostať aj s kamarátkami. Miesto toho som povedali nám, že oznámenie o pornografických fotiek. Každý deň, ktoré boli skopírované na jednotlivé papiere. Čo sa deje? O explicitné sexuálne akty. Vyšla som zo sprchy. A bol tam aj odkaz napísaný, čo popriala som mu dobrú noc. Nedávalo mi to zmysel. A rýchlo som zaliezla. To, že rád sleduje porno, ešte neznamená, keď som prišla domov. Hlavne z toho, že pritom na mňa niekto myslel. Do svojho e-mailu z Garyho počítača. Kontrolu. Jedného dňa som prišla domov. Bolo to niekoľko mesiacov po našej nečakala som, že sa rozplačam. A pred dverami ma čakal balík na moje meno. Povedala som mu, že je to môj nevlastný otec. Na čo mi povedal, spojila že našli si to človeka, ktorý ma uvedomila si. Preboha, že mi to robil detektív Gary. Mi povedal. A tak podala vlastné hlásenie. Nehovorím, že sa z neho nemôže stať slušný človek a občan, na akého sa hral. Ale neuverila by som to pohybovať sa v spoločnosti. Ani na vlastné oči. Je na mieste, oči. Na ktorom potrebuje byť. Kiež by tam mohol ostať až do smrti. Radšej nemyslím na to, čo sa môže stať, keď Gary ho prepustia z väzenia. Nemôžem však povedať, že nemám obavy.